Ultraľahká novinka vzniká v priestoroch senického aeroklubáckeho letiska od roku 2006. Lietadlo dostalo názov podľa svojho vzhľadu. Naozaj pripomína žraloka, ktorý má navyše výnimočné schopnosti. Nové lietadlo by malo dosahovať extrémne výkony. Maximálna rýchlosť 333, cestovná 250 až 290 a minimálna rýchlosť s vysunutými klapkami iba 64 km za hodinu. Lietadlo za jedinú sekundu prekoná výškový rozdiel 5 metrov. V ekonomickom režime letu predpokladaná spotreba paliva neprekročí hodnotu 15 litrov na hodinu letu. Mnohí sa nás pýtajú, prečo tandemové usporiadanie. My sme v tom videli výhodu, pretože na trhu je veľmi málo lietadiel, ktoré majú tandemové usporiadanie sedadiel. A takisto sa nám podarilo vďaka tomuto tandemovému usporiadaniu urobiť lietadlo užšie, čo znamená, že bude mať lepšie aerodynamické vlastnosti a bude o to rýchlejšie. Záměr je hlavně nabídnout letadlo, kterým si budete moct doletět někde 1000 km průměrnou rychlostí 250 km hodině a výš. To je asi to hlavní, co by ten letoun měl nabídnout. Nabídnout něco, co bude mírně mimo normální limity, které zatím ne na Slovensku, ale ve světě jsou nabízeny. Shark je celokompozitové lietadlo dlhé 6,7 metra. Rozpätie krídel je necelých 8 metrov. Prázdne váži 275 kg. Pohon lietadla zabezpečuje štvorvalcový motor rakúskeho výrobcu, určený pre ultraľahké lietadlá. Kompozit je konštrukčný materiál, z ktorého sa dajú vytvoriť špičkové výrobky a pre naše použitie je veľmi vhodný, pretože sa dajú vyrobiť ľahké diely, dá sa bez problémov dosiahnuť výborné tvary pre naše použitie, nízky odpor. Technológia je zvládnutá, nie je náročná pre toto použitie. Celý ten vznik začal tým, že sa v počítači vytvoril 3D model, na základe neho sme vyrezali rezy, hence rezačko polystyrénu, tie sme poskladali na seba, obrusili ručne do tvaru, potom olaminovali, vytmelili a aj striekacím tmelom nastriekali a vybrusili na čisto. Potom práce na tom modeli pokračovali tým, že sa vytvorili deliace roviny na ňom, naseparovalo sa to a postupne sa laminovali časti foriem. My sa venujeme vo firme kompozitom už 20 rokov a máme dosť veľa skúseností, máme toho dosť veľa za sebou na to, aby sme mali šancu dosiahnuť ten náš cieľ, pretože sa snažíme o to a chceme, aby Shark bol najlepšie, najrychlejšie lietadlo v danej kategórii v podstate na svete. A robí na tom tým veľmi kvalitných ľudí, odborníkov, ktorí naozaj vedia, čo robia a myslím si, že sme na dobrej ceste a že dosiahneme to, čo sme si zaumienili. V súčasnosti máme hotové prototypové formy na trup, takisto sa vyrábajú aj formy na krídla. Do konca roka plánujeme prvý vzlet lietadla, no a veríme, že na budúcoročnej výstave Aero 2009 v nemeckom Friedrichshafene predstavíme už zalietaný perfektný prototyp.